No už som to nestihla natočiť. Hluchá mačka versus líška. Hluchá mačka sa teraz, neviem či ju vidíte, driape ku krmitku. Tam sedí. Fox má kuracie stehna, takže je zrútený. No a mačka to bola. Si nevedela, čo chce tu, čo? Mačka sa snaží chodiť pred líškou. No. Zahrab. Odnes do brloha. Nech to celý kopec nesmrdí. Hluchá mačka. Oportunista. Nie sú tu chatári. Tak v zlom počasí chodí sem. Je hluchá mačka. Tam je hluchá mačka. No poď hluchá mačka, nech ti dačo naservírujem. Tiež je také niečo zvláštny tvor. To vidieť, má také hrozne hrubé. Áno, hluchá mačka, zrazu sa aj pohľadkať dáš. A poď hluchá mačka, ideme servírovať.